Hovorí sa, že kostol je miesto pokoja, ale odkedy prišiel otec Dominik, náš kostol už pokojne nepôsobil. Ľudia si najprv mysleli, že je len trochu zvláštny, no potom sa začalo šepkať, že v ňom sedí samotný diabol. Bol som ministrantom a stál som pri ňom bližšie než ktokoľvek iný a videl som veci, na ktoré nikdy nezabudnem. Už prvý týždeň som si všimol, že keď bol sám v sakristii, šepkal akési slová, ale neboli to modlitby. Jeho hlas sa pritom menil, bol hlbší, škrípavý a znel neľudsky. Keď si všimol, že ho sledujem, usmial sa, ale ten úsmev nebol radostný. Bol to úsmev človeka, ktorý vie niečo strašné a nechce ti to povedať. Na omšiach sa občas zastavil, zdvihol hlavu a díval sa do stropu tak, ako by tam stálo niečo, čo nikto iný nevidel. Ľudia začali odchádzať z lavíc s bledou tvárou a niektorí dokonca tvrdili, že cítia pach síry a spáleného mesa. Raz som sa na ňo pozrel práve vo chvíli, keď prečítal slová z Evanjelia. Jeho oči neboli hnedé ako zvyčajne, boli celé čierne, ani kúsok bielka. Nedokázal som sa pohnúť a potom to akoby mávnutím ruky zmizlo. O pár dní neskôr som ho uvidel v kostole neskoro v noci. Stál pred oltárom bosý, ruky mal zdvihnuté a kreslil nimi do vzduchu nejaké znamenia. Z jeho úst sa ozývalo niekoľko hlasov naraz. Ľudia vraveli, že už tam nechcú chodiť, že v ňom nie je Boh, ale niečo, čo sa zaňho iba vydáva. A potom jedného rána zmizol. V sakristii našli na zemi prevrhnutý kríž, rozbitú sochu Panny Márie a kalich naplnený hustou čiernou tekutinou. Kostol je dnes zamknutý, ale keď idem okolo, zvnútra niekedy počujem šepot, slová, ktorým nerozumiem, a kroky, ktoré sa blížia k dverám.